Náš priateľ Peťo Gomulák roky rokuce robí mentoringové projekty. Ten posledný nemohol dokončiť a nemohol si ho zobrať so sebou, nemohol ani pokračovať. Ale to, čo rozbehol teraz, mi vyrazilo dých. Jedná sa o kresťanský mentoring. A teším sa, že deti, ktoré vyrastajú v podmienkach, ktorých nikto z nás neviem ani predstaviť, môžu mať z teba mentora, ktorý im pomôže. My tu všetci sme otcovia a máme doma svoje deti. Maťko. Áno, a 6. Ja iba 4. 2. Ja mám doma 3, jedno je v nebi. A ako otcovia vieme, aké je dôležité, aby deti boli blízko vzorov, ktoré môžu kopírovať. My sami, každý z nás kopírujeme niekoho a dívame sa, hovorím, Bože, my chceme byť taký ako ten človek. Sami sa neustále ženieme za ľuďmi, ktorí majú Božiu prítomnosť a ktorí vedia rozdávať, ktorí vedia dať ostatným. A tak, priatelia, ak sa chcete pridať do tohto projektu, názov bude napísaný dolu pod týmto videom Kompas.